OK, teraz niečo kratšie. Je to trošku k téme, no vlastne pravda o pravde je pravdu povediac. Čiže preferujem pravdu, aj keď tá zvykne bolieť, je guľka níže kolien, od ktorej človek ide omdleť. Taká je realita, čo zabíja, čo sa zapíja, z ktorej vás napína, keď sa na vás valí jak lavína. No ja vás nezachránim, nejsom Bernardín. Ešte vám pridám, zbehnem pre pár mín, dovolte mi, nech sa predstavím. Som ten, čo vám pravdu v mysle predstaví. Pretože každý chce pravdu, len keď mu vyhovuje, a keď ne, tak hneď tichotuje. To hovorím. Pravda je luxus, ktorý si nemôžeme dovoliť, je mi jasné, že vám to není povoli, ona vás chytí pod krk a pustí, až keď chrbtica povolí. Pravdou je, že pravda dosť bolí. Nepomáhajú tabletky ani opiaty, môže sa ďalej rožkom opíjať ty, po dávke pravdy aj tak vytriezveš okamžite, alebo padneš a už len koma príde. Sú len dve možnosti, ani jedna nie je dobrá. Kto si sere do huby, žere hovna. Pravda je, že objektívny názor len subjektívnym názorom majority a keď som v opozícii, bohužiaľ, tak som v riti. Serem na to, ja chcem pravdu povediac, tú, čo zabíja, moje telo nájdu o mesiac. A 8. Lepšie.